Vítajte u nového videa na kanáli Lomno a hrajeme krásny Minecraft. Koľko FPS? Už je to dobré. Som si aktualizoval OBS, teraz je to dobre. Nemám druhý monitor a tam vidno, že to je zle, ale fakt vidíme to. No tak poďme hrať. Takže to bude aj seká, ale pre mňa sa neseká. Ešte toto a všetko. Sú tu veľa týchto, ale akorát nemám ten modpack, ktorý má 72 modov. Tyjo, to je horšie. Sú to aj pištole. Dobre. Tak sa budeme tešiť, aké si urobíme. Je to aj Exteurum. Dobrý mod. Ecotour. Kraj Advancement urobíme nové video na jednu hru. A ja neviem jakú hru, na Steame už môj Steam funguje, takže môžem hocičo natočiť. Aj Counter-Strike 2. Ale to 56, ja mám len 56 GB, ja mám len 58 voľných. 158, ale nechcem. Nech bolo 99 GB, takže ja mám SD kartu, ale som tam dal veľmi zlé veci, jak Counter-Strike. Dajte čo? Tá je PizzaCraft. To máš, že PizzaCraft. What the fuck? Backstep. No, takže. Nebudeme sa pozerať, čo to tu je. Ja som toto hral, ale nie s pizza módom a veľa módov. Takže tým berem. Dneska vidie aj video z toho prvého videa, to hraje s kamošmi, akurát sme sa dohodli, tak. Zapálička. Ejo. Päťdesiatdva, 48, v pohode, ja som dávno mal len 24 a to bolo to najhoršie. Toto je aká? To je Carnivorous. Neviem. Počkaj, ja nemám. Ne, ja nemám to. Počkaj, ja mám? Ja niekedy aj zabudávam. Rubidium, toto prečo nejde? Je tu. Nech sa to. Môžete sa pozrieť, aké mám módy, ale ešte dám ďalšie módy na druhú epizódu. Alebo teraz to kliknem. Ja dám ich rýchlo. To sa zabudol, jak sa bol ten mód, ktorý
vám ukážem to tí veci tam dole v tom food veci. Je to aj botanie. Dobrý mo. Bum, bum, bum. Zbytočne zbierať, ale ok. Dáva pozor. Počkej, to sú... High minimapu si dám. Ne. Na single player, kde nerobím videa, je to veľmi horšie. Mám samých čiernych tých. Nezabijam mi, ok? Kde sme, ja chcem ísť... Yes. Hľadáme veci až utretne. Aj tak sa tu nedá, jak toto. Nejdeme open to land. Že open to land a toto, to ne. Môžete aj dať do komentáru, jaký resource pack alebo shadery mám použiť. No nie shadery, len resource pack. Alebo jaké módy, jak vy odporúčate. Môžem aj urobiť video, jak nainštalujem módy, ale sú ich veľa na YouTube. No. Takže 6 minút. Ja ani neviem, prší alebo neprší. Nie je slnko? Není. Nevidím. To sa nerenderuje. Prečo sa to slnko nerenderuje? Počkaj, ježiš, je dement. Tak. Mystica Blue Pellet. Čo to? OK. To som myslel, ale mám nejaký pedál. What? Maple trapdoor. Cutting board. Môžem aj tak resadiť ľudí. Takže tak. Ďakujem. Robím z tohto toto. Nie krúg. Tu je, neviem, tu je asi z Immerse Engineering a toto je z XDeuru. Dobrý mod tiež je, on to kopíruje z iných modov populárnych na Skyblock. Toto je sponzorované, ale potom to môže byť. No, to je najlepšia kejvka, pozrite sa. Ty vole. Aj s botaním budeme robiť video. Čo je? Vidím. What the hell? Tu máme koperto, potrebujeme na jednu vec. Ja sa tým iron, what the fuck? Koper budem potrebovať na mechanizm. Vlastne ten modpack sa volá normal mechanizm. Toto som ja vytvoril, ale môžem urobiť media frame na tomto. Necháme to tam. Bude postaviť nejaký domček. Takže to bude ťažké. Bum, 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 bum. Potrebujem druhú. Truhla sa nerobí. To je marpla, toto je. Ja musím aj iné. Prečo
čo nie sú pár zoplenci ďalšie. Asi som to posral trochu. Teraz idú vúb a vúb. Prekresám normálnu česku. Áno. Používam mod Quark, keď chceli ste vedieť. A tu dáme nejaké torčky. Komu dáme na náš furnace. Skúšam na moju. Tu dáme neviem čo. Tu dáme to obidvoje pre istotu. A no, tak. Dá sa nejak urobiť našich flint. Z flintu sa robí. Shopping z Pizzacraft a to Farmer's Delight. Budeme robiť jedla, takže budeme sa na čo tešiť. Onions. A moje obľúbené z Farmer's Delight je hamburger. To budeme mať tu. A mechanizmy je jedno hlavné toto a toto. Takže ďakujem za pozranie tohto videa a dajte like a subscribe, dajte niečo do komentáru. Potom tam minimapy, jak sa volá ten jeden mod. No, BT Plow, jak sa to volá na tý Hunger Bar. A ešte jeden mod, ktorý mám rád tiež. Apply Genetics. Ja som videl. Ďakujem za pozeranie a ahojte. Tak to vypnem a tu